Pani učiteľky a páni učitelia. Rada by som vás pozvala na stránku projektu, za ktorým stoja podobní učitelia, ako ste vy. Jeho cieľom je sprostredkovať výmenu skúseností medzi strednými školami a navzájom si pri digitalizácii výučby pomáhať. Ja sa volám Tereza. Vytvorili ma na strednej odbornej škole pomocou umelej inteligencie. Som tu preto, aby som vám pri digitalizácii pomáhala. Napíšte nám na e-mail info@digitalnavýučba.sk a ja osobne vám zašlem elektronickú verziu knihy Digitálna výučba prečo a ako na to. Kniha zhrňa skúsenosti zo 4-ročného zavádzania digitálnej výučby na strednej odbornej škole a pomôže aj vám sa vyhnúť chybám, ktoré stoja čas a peniaze. Okrem iného sa v nej dozviete o inšpiratívnej metóde výučby kritická tabuľa, ktorá vznikla počas výučby vo chvíli, keď sa stalo niečo zaujímavé. Na stránke digitalnavýučba.sk sú uvedené overené pomôcky a riešenia, ktoré môžete využiť aj u vás. Či už na strednej odbornej škole, priemyslovke alebo na gymnáziu. Je jedno, či o digitalizácii iba rozmýšľate, alebo chcete ostatným ukázať, ako to robíte vy. Pridajte sa do zoznamu škôl a skúsme si navzájom pomáhať. Prajem vám pekný deň a dovidenia na budúce.